Znamenie na nebi. Že by opäť ďalšie znamenie pre nás, ktoré sa objavilo tentokrát nad Petržalkou. Bude to má súvisť s vyliatím Božej sily do stvorenia skrze Ducha Svätého Imanuela, ktoré sa vždy deje koncom mája. Aké symbolické, však áno, keď dokonca aj sama pani Natália bývala na tomto sídlisku. Bdejme. Hey!